Nájsť, skopírovať, vyplniť, poslať. Rutína do nekonečna sa opakujúca činnosť tvorí veľkú časť práce mnohých zamestnancov. Či už je to evidencia faktúr, archivácia podkladov, vybavovanie objednávok alebo mnohé ďalšie. Dokola opakované úkony ľudí ubíjajú a čo je najhoršie, robia z nich robotov. Aj keď to môže znieť nečakane, riešením je práve robot. Konkrétne technológia RPA, teda robotická procesná automatizácia. Nejde o klasického robota. Nemôžete sa ho dotknúť a dokonca ho ani vidieť. Riešením RPA je softvérový robot, inak povedané program, ktorý beží na serveri alebo niekde v dátovom centre. Naprogramovaný je tak, aby plnil úlohy podľa vopred nastavených inštrukcií. Môže za vás napríklad zaevidovať a zaplatiť faktúry, vybaviť objednávky, spracovať mzdy, vyplňať reporty, posielať e-maily či notifikácie, vystornovať objednávky, prepisovať údaje medzi rôznymi systémami, vytvoriť používateľské kontá novým zamestnancom či množstvo ďalších repetitívnych úkonov, ktoré zaberajú zbytočne veľa času. Vytvoriť nového softvérového robota trvá 2 až 16 týždňov. Funguje tak, že sa pripojí do aplikácií, získa z nich údaje alebo zadá príkazy, podľa toho, čo potrebujete. Súčasne dokáže rozpoznávať dianie na obrazovke počítača, teda z nej čítať. Na základe toho robí rozhodnutia či úkony, inak povedané, kliká, píše či pracuje s dátami na miesto človeka. Softvérového robota dokážete naučiť prakticky čokoľvek a jeho zručnosti postupne rozširovať. Čo je však najlepšie, vďaka robotovi sa zo zamestnancov stávajú opäť ľudia. Preberá totiž nudné robotické činnosti a im zostáva viac času na kreativitu. Robot je schopný pracovať 24/7. Zadanie splní dvakrát rýchlejšie ako človek, pomáha zvládať nápor sezónnej práce, znižuje chybovosť a vďaka rýchlejšiemu vybaveniu zvyšuje spokojnosť zákazníkov. Investícia do RPA sa vráti do 6 mesiacov, pri veľkých projektoch do 1,5 roka. Až v 60% povolaní je možné na robota nechať aspoň tretinu činností. Čas na spracovanie rutinných transakcií vie RPA stlačiť až o 85% a produktivitu naopak zvýšiť až o 86%. Jeden robot dokáže prebrať rutínnu agendu 5 ľudí a pritom pracuje v súlade s GDPR. Zbavte sa rutiny. Nechajte ju na robota.